máme buky. Porast je dosť ďaleko. Na sklad mám vyše kilometra. A ťažím to z tej jamy, kde sme ráno rúbali. Takže veľké fúry neťahám. Vchádzam na sklad teraz. Sklad máme už zase plný. Čakáme dneska odvoz. No neviem, či prídu. Zatiaľ tu nevidno nikoho. Máme kopec dĺžok. Všade na každej strane sú štvorky. Takže problém už na sklade sa zmestiť. Som na sklade, fúru mám pomeranú a som si dotiahol lana, nové uzle som urobil, lebo už keď mám takto zničené lano, urobím nový úzol, lebo to pichá a toto sa mi roztrhlo po ceste. Tak sme už kúpili flexku. Asi baterka došla. No. Jeden deň nám boli vysypať cestu s hrubým štrkom, tam kde zapadol ten man, čo mám video. A ja ďahám dĺžky už teraz dolu, lebo hore na sklade sa nám to už nezmestí, tak sme si urobili jednu kôpku tuto a teraz musím urobiť ďalšiu, lebo aj táto už je plná. Jedna kôpka, hore máme brezy. Tu je vláknina buková, toto je D-čková gulatina. Hrabová gulatina, to je takisto hrab D-čkový. Osiku netriedíme, to ide vždy na jednu kopu všetko. Tu máme osiku, tu je vláknina hraba, osika a vzadu je vláknina hraba. A tu máme vlákninu buka a dĺžky. Zapínam už druhý buk, jeden už mám pri traktore. Lano dávam na spodok. Dúfam, že ho vyhodí vonku. Traktor vyhodilo na bok. Je zapichnutý, lebo šmykol sa do dola, keď spadol a iste je tam na tom koreni. Zarezal som to so svojou pílou, lebo ja mám predsa tú reťaz na sklade viac zničenú. Ale nám dáva, teraz už asi len to lano bude držať v tom koreni. No, je náš.
teraz tieto dva idem ešte vynavijakovať trošku vyššie z jamy von. A ideme pustiť jeden hrubý buk. Idem to natočiť. Ten buk spadne rovno sem. Ktorý to je? Tento. Je ako vrba. Spodok má hrubý, ale hore má asi 7 noh. Že to bude len taký výrez a jedna fúra bordelu. Nejde, treba ho klinovať. Cúvam do takého kráteru obrovského, máme tam narúbané buky. Švagor sa presunul do druhej jamy, lebo tam sme to už vybrali. Ale toto je obrovská jama, hlboká a strmá. Tak zoberiem dva buky. Jeden mám hore pri ceste, ten sme si už vyťahli z druhej strany a natočím vám tú jamu. No neviem, či to bude vidno v tom videu tak ako v skutočnosti, ale je to strašne hlboké a veľké. Že som dolu v jame. Povoliť? Že tuto na tejto strane predo mnou je teraz niečo vyznačené, aj už vyrúbané. A tuto sa tá jama tak stráca. Tuto sa dá vojsť vnuka. Ale traktor je až hore na kopci a je to strmé.
pred nimi sú teraz kamene. Som zvedavý, ako to vyjde. Dobre, ten pník ešte asi bude väčší problém. Ten pník bude problém. Dal úplne na spodok, na zem, a tento som zapol len tak na dĺžku, aby najprv išiel tento a potom keď pôjde, tak sa aj tento bude za ním ťahať. No teraz tento druhý tam narazil, takže znova. To dvakrát navrh na cestu a budú moje. Dva ťahám za kolesami, som si zapol uzávierky a tieto dva ešte musím naviakovať. Jesenný deň, počasie nám vyšlo, kusy boli dobré, tak dúfam, že sa vám páčili aj zábery. Nezabudnite na like a keď ste tu noví, tak odber.